Marcové rokovanie Prievidzkeho poslaneckého zboru prinieslo dobrú správu pre športové kluby. Poslanci schválili doplnok VZN o podmienkach poskytovania dotácií z rozpočtu mesta. Maximálna výška poskytnutej dotácie žiadateľovi na prenájom športovisk v zriadovateľskej pôsobnosti mesta bude 100% z celkových vynaložených výdavkov. Aby nemuseli sa takou finančnou čiastkou podieľať v čase týchto koronavírusových opatrení. Doterajšia výška dotácie bola 95% na prenájom zimného štadióna, futbalového štadióna, krytej plavárne, športovej haly, športového areálu pri základnej škole Sama Chalúbku. Nové ustanovenie sa bude týkať obdobia od 1. mája do 31. decembra 2021. Poslanec Branislav Gigac navrhol, aby toto obdobie bolo až do konca júna 2022. Jeho návrh v hlasovaní neprešiel. Toto opatrenie dočasného charakteru nikto nevie predvídať, že do akého času budú trvať tieto protikoronavírusové opatrenia. Zastupiteľstvo, keď schvaľovalo pôvodné všeobecné záväzné nariadenie, jeho účelom a cieľom bolo to, aby sa športové kluby tiež určitým spôsobom spolu financovali na týchto nájmoch a cieľom je to, aby si kluby na to zvykli, že toto už bude skutočnosť do budúcna a aby si zbytočne nezvykali na takéto výhody. Zvýšený záujem občanov iných miest a obcí, situácia súvisiaca s bytovým domom na ulici Vansovej, ako aj praktické skúsenosti priniesli niekoľko zmien v internej smernici o hospodárení s bytovým fondom vo vlastníctve mesta Prievidza. Hlavným cieľom je aj to, aby sme mali čo najmenej neplatičov, a keď to tak poviem, takých zodpovedných nájomníkov. To znamená, že keď u niekomu skončí ten nájomný vzťah, aby ten byt bol v obyvateľnom stave, pretože sa nie jedenkrát stalo, že niektorí nájomníci sa opakovane dostali k týmto bytom a nakoniec tie byty skončili v takom stave, akom skončili, tým pádom museli sa zase prerobiť, zrekonštruovať, aby tam mohli ísť nejaký nájomník. Z tohto dôvodu sa v smernici sprísnili niektoré pravidlá. Napríklad žiadateľ bytu musí mať najmenej 1 rok trvalý pobyt v meste. Za posledné 3 roky nesmie mať nedoplatky na daniach či nájomnom v obci či meste, v ktorom doteraz býval. Žiadateľ o byt je povinný spolu so žiadosťou o byt poskytnúť správcovi doklady preukazujúce jeho schopnosť uhrádzať nájomné a služby súvisiace s užívaním bytu riadne a včas, napríklad doklad o zamestnaní a príjme. Alebo aby to neprichádzalo možno k tých iných neprispôsobivých obyvateľov z iných miest, aby sa nezačali zgrupovať zase u nás, tak dali sa takéto podmienky. Pri prideľovaní bytu sa bytová rada a primátor mesta riadia určenými kritériami, medzi inými aj zabezpečením verejného záujmu mesta a naliehavosťou riešenia bytovej otázky. Keď v niektorých výnimočných situáciách budeme potrebovať fakt zvýhodiť nejakého odborne spôsobilého zamestnanca, ako môže to byť lekár alebo učiteľ, tak sa môže takáto skutočnosť brať na zreteľ. Poslanci dali zelenú tiež zvýšeniu základného imania správy majetku mesta Prievidza o sumu 160 000 eur. Dôvodom je finančné pokrytie platieb istiny, úrokov a poplatkov k úveru na pokrytie nákladov spojených s výstavbou bytového domu na Ciglianskej ceste. Vlani podpísali mesta Prievidza, Nováky a obec Koš memorandum udržateľného mestského rozvoja. Umožní ďalší spôsob čerpania eurofondov v tomto programovacom období. Európska komisia odporúčila toto územie rozšíriť o jedno mesto, aby sa zvýšil počet členov. Preto mesto Bojnice bolo vhodným kandidátom, pretože pri troch mestách je aj koeficient posudzovania nárokov lepší, nakoľko ide výlučne o podporu rozvoja mestskej infraštruktúry, ktorú využívajú aj priláhle obce. Mohlo by ísť odhadom o 500 až 600 eur na jednoho obyvateľa, z čoho by sme mohli podporiť jednak združené projekty, ale jednak aj taký udržateľný rozvoj, ako sú športoviská, športová hala, zimný štadión, poliklinika. Predbežne by na udržateľný rozvoj malo prísť do regiónu 25 miliónov eur. Podstatné je, že tieto peniaze pôjdu priamo z Bruselu do daného územia. O tých peniazoch už nebude rozhodovať nikto ani na Trenčianskom samosprávnom kraji, ani v Bratislave na ministerstve. Čiže takto sa vlastne preskakuje ten medzičlánok a nemusíme súťažiť s inými projektami. Takže toto sú, by som povedal, také isté peniaze. Podľa pravidel Európskej komisie ide o rámec 6 až 15% z alokovanej sumy pre Slovenskú republiku. V súčasnosti na úrovni ministerstva je deklarovaných 8% z alokovanej sumy pre všetky umre v rámci Slovenska.
Do rokovania zastupiteľstva sa opätovne dostal projekt rekonštrukcia palubovky športovej haly. Poslanci schválili zmenu celkového rozpočtu projektu. Vzhľadom na to, že máme avizovaný vysoký počet výziev, ktoré sú pripravované, tak sme sa rozhodli rozpočet rozdeliť na dve časti. V prvej časti chceme pristúpiť k rekonštrukcii palubovky, PVC podlahy, výmeny košov a mantinelového systému. A v druhej časti, ktorá bude potom predmetom ďalšieho projektu, chceme zrealizovať tie ostatné veci. Celkový rozpočet je teraz 273 412 eur. Z fondu na podporu športu bude mesto žiadať 136 700 eur. Zvyšnú sumu uhradí mesto z vlastného rozpočtu. Druhú časť rekonštrukcie chce mesto hradiť z iných výziev, ktoré budú vyhlásené. Zastupiteľstvo schválilo tiež zmenu výšky nájomného za užívanie nájomných bytov vo vlastníctve mesta na Ciglianskej ceste, ako aj vzájomnú zámenu nehnuteľnosti s vyšším územným celkom. K týmto témam prinesieme viac v našom spravodajstve. V interpeláciách poslanec Michal Dobijaš požiadal, aby mesto vyzvalo vlastníka budovy na Gorkého ulici, kde sídli aj pošta 5, na dokončenie opravy schodišťa. Požiadal tiež o informácie, ako mesto koná v prípade odstránenia billboardu oproti základnej škole Marianska.